kňaz proste popíjal, oni majú tie omšové vínka, tak to občas preženú a musel ísť na protialkoholické liečenie. A keď sa vrátil, tak taký ten jeho predstavený mu povedal, no tak synu, ako už je dobre, ako našiel si cestu späť k Bohu. A on mu povedal, tak k Bohu ešte nie, ale na faru už áno. Ja viem tiež taký vtip, že farár si kúpil 20 metrov takej červenej glotovej látky a dal si z toho ušiť trenírky. A už teda v tých trenírkach v dlhej reverende išiel cez les a bolo mu treba, tak si tie trenírky vyzliekol, zavesil na konár, prišiel a gazdinej hovorí, no ešte ja mám také krásne trenírky. A teraz si dvihal tú reverendu a tá žena sa tak pozerala na ňoho a hovorí, no a takého to mám ešte 20 metrov.